Ježiš Kristus predpovedal posledné časy a presne predpovedal, čo sa v tejto dobe bude diať, a vyrozprával k tomu 3 podobenstva, ktoré viac približujú dôležitosť jeho predpovede. Prvé podobenstvo je o 10 družičkách a znamená pripravenosť veriacich na jeho príchod. Vtedy bude kráľovstvo nebeské podobné 10 pannám, ktoré si vzali lampy a vyšli naproti ženíchovi. 5 z nich bolo pochabých a 5 rozumných. Tie pochabé si totiž vzali lampy, ale nevzali si olej. Tie rozumné si však vzali s lampami aj olej v nádobách. Keď ženích meškal, zdriemli všetky a zaspali. O polnoci nastal krik: aj hľa, ženích, výjdite mu naproti. Vtedy prebudili sa všetky panny a pripravovali si lampy. Tu pochabé povedali rozumným: dajte nám zo svojho oleja, lebo naše lampy hasnú. Ale rozumné povedali: aby potom nestačilo ani nám, ani vám. Choďte radšej k predavačom a kúpte si. Keď však odišli kupovať, prišiel ženích. Pripravené vošli s ním na svadbu a dvere sa zatvorili. Neskoršie prišli aj ostatné panny a hovorili: Pane, pane, otvor nám. Ale on odvetil: veru vám hovorím, odíďte, nepoznám vás. Preto bdejte, lebo nepoznáte dňa ani hodiny, kedy príde Syn človeka. Druhé podobenstvo je o zverených prostriedkoch a o tom, ako treba nakladať s časom a darmi, ktoré nám Ježiš dal. Bude to tak, ako keď si človek pred odchodom na cesty zavolal sluhov a odovzdal im svoj majetok. Jednému dal 5 talentov, inému 2 a inému zas 1, každému podľa jeho schopností. A odcestoval. Ten, čo dostal 5 talentov, hneď odišiel, obchodoval s nimi a získal iných 5. Podobne ten, čo dostal 2, získal iné 2. Ale ten, čo dostal 1, odišiel, vykopal jamu a skryl v nej peniaze svojho pána. Po dlhom čase prichádza pán tých sluhov a účtuje s nimi. I prišiel ten, čo dostal 5 talentov, priniesol iných 5 a povedal: Pane, 5 talentov si mi odovzdal, aj hľa, získal som iných 5. Povedal mu pán: správne, dobrý a verný sluha. Nad málom si bol verný, nad mnohým ťa ustanovím, vojdi v radosť svojho pána. Podobne prišiel ten, čo prijal 2 talenty a povedal: Pane, 2 talenty si mi odovzdal, aj hľa, získal som iné 2. Povedal mu pán: správne, dobrý a verný sluha, nad málom si bol verný, nad mnohým ťa ustanovím. Prišiel aj ten, čo dostal 1 talent a povedal: Pane, vedel som, že si tvrdý človek, ktorý žneš, kde si nesial, a zbieraš, kde si nerozsýpal. Bál som sa, preto som išiel a skryl som tvoj talent do zeme. Aj hľa, tu máš, čo je tvoje. Odvetil mu pán: Ty zlý a lenivý sluha, vedel si, že žnem, kde som nesial, a zbieram, kde som nerozsýpal. Mal si teda peňažníkom odovzdať moje peniaze a ja pri svojom návrate aj s úrokmi by som si bol vzal, čo je moje. Preto mu vezmite ten talent a dajte tomu, ktorý má 10 talentov. Lebo každému, kto má, bude dané a bude mať hojne, ale tomu, kto nemá, aj čo má, bude odňaté. Onoho neužitočného sluhu však vyhoďte do vonkajšej tmy. Tam bude plač a škrípanie zubov. Tretie podobenstvo je o súde, kde Ježiš odmení veriacich za ich ochotu budovať cirkev a dodržiavať lásku k blížnemu. Keď Syn človeka príde vo svojej sláve a všetci anjeli s ním, posadí sa vtedy na trón svojej slávy. A zhromaždia sa pred neho všetky národy a oddelí ich, ako pastier oddeluje ovce od kozlov a postaví si ovce zprava, kozlov však zľava. Vtedy povie kráľ tým na pravici: poďte požehnaní môjho Otca. Príjmite ako dedičstvo kráľovstvo, ktoré vám je pripravené od stvorenia sveta. Lebo hladný som bol a dali ste mi jesť, bol som smedný a dali ste mi piť, prišiel som ako cudzinec a prijali ste ma. Bol som nahý a zaodeli ste ma, bol som nemocný a navštívili ste ma, bol som vo väzení a prišli ste ku mne. Odpovedia mu spravodliví: Pane, kedy sme ťa videli hladného a nasýtili sme ťa, alebo smedného a napojili sme ťa? A kedy sme ťa videli ako cudzinca a prijali sme ťa, alebo nahého a zaodeli sme ťa? A kedy sme ťa videli chorého alebo vo väzení
sme k tebe. Odpovie im kráľ, veru, hovorím vám, čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších bratov, mne ste urobili. Potom povie aj tým na ľavici, odíďte odo mňa zlorečení do večného ohňa, pripraveného diablovi a jeho anjelom. Lebo hladný som bol a nedali ste mi jesť, bol som smedný a nedali ste mi piť, prišiel som ako cudzinec a neprijali ste ma, bol som nemocný a vo väzení a nenavštívili ste ma. Vtedy odvetia aj títo, Pane, kedy sme ťa videli hladného alebo smedného, alebo ako cudzinca, alebo nahého, alebo nemocného, alebo vo väzení a neposlúžili sme ti. Vtedy odpovie im, veru, hovorím vám, čokoľvek ste neurobili jednému z týchto najmenších, mne ste neurobili. A pôjdu títo do večného zatratenia, ale spravodliví do večného života. Zamysli sa dobre nad slovami Ježiša Krista a pokiaľ cítiš, že je v nich pravda, pridaj sa k jeho nasledovníkom a s vierou očakávaj jeho príchod.